Dobrý deň, ahojte. Dúfam, že máte zdravý a šťastný deň. Isto už ste v základnej pozícii a rozhýbaní. Ideme sa naučiť pozíciu stolička, ktorá je výborná na posilnenie panvového dna a na vytvarovanie a posilnenie svalov zadočka. Uistite sa predtým, že vaša stolička je dostatočne stabilná. Ak nie, radšej ju dajte jednou stranou k stene. Takto vyzerá pozícia stolička v stoji a takto na stoličke. Začneme v pozícii hora. Predkloníme sa. Trup sa ako jeden celok preklopí dopredu. Máme neutrál v panve, v lopatkách a v krčnej chrbtici. Plecia sú čo najďalej od uší, smerujú do strán. Lakte tiež smerujú do strán. Predlaktia sú na jednej priamke. Zatlačíme dlane do seba, chodidlá do zeme a čo najviac zatiahneme svaly zadočka a držíme ich zatiahnuté. Neriešte, ktoré svaly. Zatiahnite celý zadoček. Nerada používam slovo správne a nesprávne, ale v tomto prípade to neviem inak slovne vyjadriť. V tejto pozícii sa dajú zatiahnuť len správne svaly. Toto je pozícia stolička. Držíme pozíciu a voľne dýchame. Po chvíľke môžete cítiť jemný tras v svaloch zadočka a v nohách, prípadne bolesť podobnú ako pri svalovici. To je jasný znak, že vaše svaly pracujú. Ak máte silné panvové dno, môže to chvíľku trvať, kým sa tras alebo bolesť objaví. Ak sa neobjavia vôbec, skontrolujte si pozíciu alebo zatiahnite svaly ešte trochu viac. Dajme pozor, aby kolená zostali paralelne. Veľa ľudí ich v pozícii stolička dá k sebe. Tiež pozor na panvu. Ľudia občas v tejto polohe vystrčia chvostík. Panva aj celá chrbtica zostávajú v neutrále. Toto je zjednodušená verzia pozície stolička, pri ktorej sa len čo najviac predkloníme. Vráťme sa teraz pomaly do pozície hora, uvoľníme zadoček, dlane aj chodidlá. Dáme si teraz krátky oddych a pritom si pridáme ešte jeden prvok, a to vysokú horu s hrudným záklonom. Hrudný záklon už poznáte, najmä z pozície kobra. Dvihnime ruky nad hlavu do pozície vysoká hora. Ak vám náhodou plecia vybehli k ušiam, pokrčte lakte. Zakloníme sa v hrudnej chrbtici, čiže potiahneme lopatky k sebe. Pričom panva a drieková chrbtica zostávajú v neutrále. Len lopatky idú k sebe a my robíme hrudný záklon. Zrušíme teraz hrudný záklon a pôjdeme to isté v rytme dychu. Nádych, zatlačíme dlane, hrudný záklon. Výdych, povolíme dlane, zrušíme záklon. Nádych, zatlačíme dlane, hrudný záklon. Výdych, povolíme dlane, zrušíme záklon. Nádych, zatlačíme dlane, hrudný záklon. Výdych, povolíme dlane, zrušíme záklon. Ruky dáme teraz dole do pozície hora. Vráťme sa teraz späť k pozícii stolička. Predkloníme trup. Teraz to budeme robiť naopak. Nadýchovať sa budeme nosom, vydychovať budeme pomaly ústami. Pri výdychu zároveň zatiahneme svaly zadočka a zatlačíme dlane a chodidlá. Nádych nosom, všetko uvoľnené. Výdych ústami, zatiahneme zadoček, zatlačíme dlane chodidlá. Nádych, uvoľníme. Výdych, zadoček, dlane, chodidlá. Nádych, uvoľníme. Výdych, zadoček, dlane, chodidlá. Nádych nosom, prejdeme do vystretia. Výdych nosom, pozícia hora. Nádych, vysoká hora, hrudný záklon. Výdych, hora, lopatky v neutrále. Nádych, vysoká hora, hrudný záklon. Výdych, hora, plecia a lakte od seba. Nádych, vysoká hora, plecia od uší. Výdych, hora, neutrálna celá chrbtica. A teraz opäť stolička. Poďme do predklonu. Celá chrbtica je pritom v neutrálnej pozícii. Nádych aj výdych budú nosom. Pri nádychu zatiahneme svaly zadočka, zatlačíme dlane a chodidlá, pri výdychu všetko povolíme. Nádych, aktivujeme zadoček, dlane, chodidlá.
Výdych nosom. Všetko povolíme. Nádych. Aktivujeme zadoček dlane chodidla. Výdych. Povolíme. Plecia od uší. Nádych. Aktivujeme zadoček dlane chodidla. Výdych. Povolíme. Plecia a lakte do strán. Pokojne pokračujte ďalej. Zajtra nás čaká bonusová lekcia. Do pozdravu slnku v rytme dychu pridáme stoličku a vysokú horu s hrudným záklonom. Želám vám ešte zdravý a šťastný deň.